Nápad a bratská súdržnosť, to stojí za úspechom dvoch bratov, ktorí sa vzopreli osudu. Vymysleli niečo, čo môže inšpirovať iných. Pavel má 23 rokov, bez trojčeka v uchu je v jeho svete úplné ticho. Napriek tomu je z neho úspešný podnikateľ. On by podnikal aj bezo mňa, určite, ale ja bez neho nie. On je podnikateľ taký aj telom, aj dušou. Robert je jeho starší brat a asistent, je vyštudovaný učiteľ a tlmočník posunkovej reči. Niekedy jemu to nechce, tam ho dokopem k tomu a niekedy dáte, on mi poradí, že takto to nebude dobre, že radšej takto spravím, to doplnáme, to je dobré. Dnes majú bratia Šarinovci licencovanú sieť predajní rýchleho občerstvenia a nie hociakú. Práve vďaka handicapu sú výnimoční. On vymyslel to, čo budeme predávať a ja som k tomu vlastne ako tlmočník posunkovej reči pridal ten systém, že zamestnáme nepočujúcich. Tak je to aj v novej prevádzke. Robert je nedoslýchavý, no nepracuje skrytý v kuchyni, ale obsluhuje a komunikuje priamo so zákazníkmi. Začiatky máme ešte ťažké, ešte sa dohadujeme, ale je to super. Človek, keď chce, tak sa dohodne s hocikým, nepotrebuje na to reč. Nepočujúcim pomáhajú ich počujúci asistenti a trúfajú si aj na posunky. Tortilla so všetkým, box, tanier. Hoci pôvodne s tým bratia nepočítali, v priebehu 3 rokov sa rozrástli na 10 prevádzok. Prácu v nich našlo 40 ľudí. Veľa ľudí sa naučilo pýtať, vedia ukázať tortilla, žemla. Ľudia sa mi zdravia a ja ani neviem, kto to je a oni všetci ma poznajú, stade to z kebabu. Nápad bratov Šarinovcov rúca predsudky a inšpiruje. Mladý Pavel je rád, že medzi nepočujúcimi, ktorí ho spoznali, už má svojich odvážnych nasledovníkov. Tí, ktorí na to majú, že títo šikovní, ktorí bádajú, tak im pomôžem otvoriť vlastnú prevádzku a pre nich je to podstatná robota na celý život. Lenka Stanková, televízia Markíza.